Dobrý deň a vitajte pri ďalšej videoreportáži s magazínom Touch IT. Moje meno je Ondrej Macko a dneska sa pozrieme na nový telefón Motorola One. O tom vám povie všetko Marek Tóth, to je na slovo zobratý odborník. Ideme na to. Tak my sme sa nevideli možno pár mesiacov, takže možno nejaký krátky update. Áno. Takže máme za sebou Q3 2018 na Slovensku a podarilo sa nám taký veľký prelom, by som povedal, tu na Slovensku s Motorola telefónmi. Prvýkrát sme prekonali hranicu aktivácií. Aktivácie znamenajú, keď si ľudia kúpia a reálne používajú náš telefón. Z týchto aktivácií je 50% Motorola G série, čo je pre nás, a ja sa tomuto možno asi najviac teším. To nie je najvlastnejší telefón. Je to najvlastnejší, lebo to je to, kde aj dneska sa budeme baviť, kde sa cítime silní, a to je hranica 200-300 eur, tu sa naozaj cítime silní s našimi telefónmi, že to je naše miesto a dneska prinášame jednu novinku presne do cenovej kategórie. Ale zároveň táto kategória je taká najviacej obsadená, pretože ľudia si to najčastejšie kupujú. To je taká optimálna cena telefónu. A presne tak, ale myslím si, že práve tu máme my veľa výhod, čo sa týka oproti konkurencie. No a čo prinášame je prvú spoluprácu po dlhej dobe Motorola a Google. Takže je to prvý telefón Motorola One na spolupráci s Googlem. A sranda je, že tento rok sa viacero veľkých výročí stretlo na toto uvedenie. Dobre. Takže my ako Motorola slávime 90 rokov Motorola ako brandu, keď začal v Chicagu v Amerike pred 90 rokmi, v septembri to bolo. Potom 45. výročie prvého telefonovania z mobilného telefónu, prototypu. A tiež z Motorola telefónu. No a Google slávi v septembri výročie 20 rokov Google a 10 rokov Androidu, takže tento rok je taký prelomový rok a práve preto sme pripravili Motorola One telefón. Výborné. Marek, môj prvý telefón bola Motorola, ale V-čko. Pred 100 rokmi. Veľmi dávno. To bolo nie Nokia, ale Motorola z nejakého neznámeho dôvodu. No dobre. Čo ste tu pripravili? Vyzerá to celkom kompaktné a ľahké, fakt ľahké. Je to s baterkou? Je to s baterkou. Prvá vec, ľudia, tento rok je taký prelomový podľa mňa v telefónoch, lebo jedna z veľkých inovácií je, že ľudia dostávajú väčšie displeje. Čo je super záležitosť, lebo ľudia čítajú, pozerajú stále na telefón. Ale čo sa podarilo tento rok je priniesť veľký displej, konkrétne Motorola One má 5,9 palcový displej do kompaktného prevedenia. Hej. Tento telefón je náš najkompaktnejší telefón zo všetkých Motorola telefónov, ktorý aktuálne máme. Takže napriek veľkému displeju sa veľmi dobre mne osobne drží. Dobre sa drží, áno. Takže 5,9 kompaktnom a nielen kompaktnom, ale ty si dobre povedal, že či mu náhodou niečo nechýba, je veľmi ľahký, 160 gramov. Takže on sa naozaj cíti, ako keby možno baterka tam nebola alebo niečo vnútri, ale nie. Všetko je tam ako má byť, ale je naozaj super kompaktný a veľmi ľahký, takže to je veľké prekvapenie, keď prvýkrát človek otvorí tú krabicu a možno ešte hľada, že kde je baterka k tomu, ale niečo mu chýba. No dobre, vidím tu ďalší údaj, že 3000 mAh, to ako na dobu, keď ste boli Lenovo Trebars, tak sa v tej prípade ste by prinášali 5000 mAh. Áno, stále prinášame také telefóny a tento telefón, ale to je také druhé veľké prekvapenie pre mňa osobne po používaní viac ako mesiaca tohto telefónu. Tento telefón má výbornú výdrž na batériu. Čo to znamená? Ja osobne dojdem z roboty večer a viem mať 30-40% ešte na baterku tento telefón. Čo je veľmi dobré, väčšinou to býva, že mám pár percent mi zostáva. Takže tak. Toto sú také z reálneho použitia, kompaktná, tá ľahký telefón a reálne slušná výdrž na baterku. Ja vidím na sociálnych sieťach, že rád fotíš. Ano. A zverejňuješ fotky. Takže určite skúšal aj fotografie s týmto telefónom. Čo by si mal povedať? V dnešnej dobe fotky, samozrejme, to je asi to najdôležitejšie, čo ľudia riešia na telefóne. Fotky, cena, batéria. Presne tak. My, čo sme priniesli na Motorola One telefóne, je kamera, dual kamera setup a selfie 8 megapixel dual kamera 13+2. Ale to nie je na tom najzaujímavejšie. Tie fotky sú slušné, veľmi dobré na túto cenovú kategóriu, ale najzaujímavejšie na tom je, aké vlastnosti má ten foťák, aké featurey, aké vieš robiť dodatočné veci s tými danými fotkami. A tu je niečo, čo si myslím, že je veľmi zaujímavé na tomto telefóne. No. Napríklad začne netradične selfie kamerou. Dobre. Selfie kamera nie je duálna kamera. Takže teraz uvidíme, ako to natáčame toto. Selfie kamera, mimochodom, tu je blesk. Tá druhá čo je blesk. Tam. Blesk. Ale tá blesk. Selfie kamera je zaujímavá tým, že dokáže robiť portrait mode. To znamená, že idem do nastavenia a mám možnosti selfie kamery portrait mode. To znamená, že viem robiť rozmazané pozadie, viem robiť pekný selfie portrét so selfie kamerou. Takže máme tu selfie portrait mode,
prvá kamera. Napriek tomu, že nemá dve kamery, softverovo to dokážeme urobiť. Mm-hmm. Čo je super vec, ľudia veľmi radi robia mm-hmm. selfie s pekným portrét modom. Mm-hmm. Takže, to je prvá záležitosť. Vráťme sa späť na bežný fotoaparát. Mm-hmm. Aké ďalšie vymoženosti alebo funkcie teda máme? Aj samozrejme v základnom fotoaparáte máme portrét mod, už sa to deje vďaka dvom kamerám. Potom, čo tu ďalšie máme, vyraznená farba. Vyraznená farba, môžeš si predtým predstaviť, že robím nejakú fotku a chcem červenú. Zvýrazniť nejakú farbu. Červenú, modrú, čokoľvek. A tá farba sa zvýrazní a zvyšok fotky zostane čierno-bielý. Proste veľmi zaujímavá funkcia, ideálne na Instagram, sociálne siete. Máš klasickú farbu, chceš si urobiť tú zvýraznenú farbu, ťukneš na modré okuliare a zrazu máš takúto tú zvýraznenú farbu. Výborné. No a ukážme si ten kinematograf. Myslím, že toto je veľmi zaujímavá vec. No. To znamená, že urobíš si fotku a v reálnom čase, keď si urobíš tú fotku, si určitú časť rozanimuješ. A zvyšok zostane ako klasická fotka a spolu sa to urobí do GIFu. Takže v tomto prípade je to tá sukňa, ktorá sa hýbe? V tomto prípade je to tá sukňa. Toto je pre mňa najobľúbenejší asi príklad. Si pri nejakej pohyblivej vode, pri mori, pri rieke, pri potoku. Takže toto ostatné zostáva klasická fotka, toto je pekne rozanimované. Dobre, toto je priamo v dodávke, nepotrebuje nič kupovať. Toto je priamo v dodávke. Väčšinou táto funkcia je buď platená aplikácia, alebo si kúpiš aplikáciu a za každú fotku, ktorú takto rozanimuješ, si zaplatíš nejaké to euro. No, mám aj môjho syna, ktorého sme v lete v Starom meste, že vidíš pekne rozanimované, ten rozprašovač vody a tá fotka vyzerá veľmi zaujímavá. To je pred Starou tržnicou. Tak. Ako to vlastne funguje? Tu je názorná ukážka. Urobíš si fotku, borst fotiek. 67. Napríklad. A teraz v reálnom čase s tvojim prstom urobíš čas fotky, ktorú chceš rozanimovať, ukážeš na ňu a tá zostane rozanimovaná. Vieš si urobiť náhľad a potom si to uložiť. Dobre. Vieš si to aj upraviť, opäť zamazať, pekné. Vygumovať, keď sa ti to nepáči. Alebo, pekné, ale toto pekné. Je veľmi zaujímavá funkcia. Myslím, že to je jedna to sa mi páči. Z nových vecí, ktorá je štandardne u nás zabudovaná do telefónu. No super. Dobre, takže kinematograf. A čo je dobré, ten kinematograf máme aj v selfie mode. Čo veľa ľudí tiež opäť by možno si nepredstavilo, ale môžeš si robiť peknú selfie fotku a vieš si ju rozameňovať. Môžeš mať svojich kamarátov v pozadí, že sa ti tam smejú, hýbu sa. Tiež to je veľmi zaujímavé. Hovorím, toto väčšinou je platená aplikácia, táto záležitosť. Nie je to štandard v telefónoch dnešnej dobe. No pridaj ešte niečo. A toto myslím, že je asi taká najzaujímavejšia vec v tom, ale samozrejme my stále tu máme spomalenie. Ďalšie veci, napríklad spomalenie máme zabudované do tohto telefónu. Plynutie času. Časozberné video. Takže aj takéto veci máme priamo zabudované do tohto telefónu. No a v neposlednom rade Google Lens. Google Lens podporuje už slovenčinu. Pár týždňov, neviem, či to je mesiac alebo niečo. Takže máme Google Lens zabudovaný priamo do Motorola One. No a ten Google Lens, čo dokáže Google Lens, je rozpoznať buď pamiatky, vieš namieriť a hľadať niečo, čo vidíš, alebo vieš identifikovať zvieratá rastliny. A myslím si, že ten Google Lens, to je na tom dobre, že sa stále niečo učí. Nie je to ešte perfektná záležitosť, ale ja dám ruku do ohňa, že keď niekto to urobí perfektne, tak je to práve Google časť. Určite áno, je to silná firma, pôjde s tým ďalej, že to není nejaký výkrik mody a hneď to zanikne, takže pôjde to ďalej. Presne tak, že máme to zabudované na našom telefóne, podporuje to už slovenčinu, čo je veľmi dobré. No a moja najobľúbenejšia aplikácia zo všetkých Google aplikácií sú fotky. Hej. A to asi nemusím, predstavať, čo je dobré, tak ponúkame na Motorola One neobmedzené úložisko zdarma. Neobmedzené úložisko podporuje fotky až do 16 megapixelov, čo je myslím dostatočne veľa v dnešnej dobe. Takže toto, keď si ľudia kúpia Motorola One, majú takéto neobmedzené úložisko zdarma. Je to výsledok vašej spolupráce? Áno, áno. To je jedna z častej spolupráce, čo sa robí. No a veľmi dôležitá vec pre Slovensko, lebo ľudia sa na to pýtajú, riešia to, je to najväčšia téma. Hej. Či máme v týchto telefónoch NFC podporu, bezkontaktných platieb, áno, aj Motorola One má zabudované NFC, takže či už používate akúkoľvek bankovú slonku, ktorá to podporuje, takže je to tam veľká vec. Som veľmi rád. Na rozdiel od niektorých čínskych firiem. Presne tak. No a v neposlednom rade tá spolupráca s Google prináša aj Android One.
To znamená, že to je operačný systém priamo od Google, kde sa Google stará o aktualizácie a všetky tieto veci. Pre nás to nie je až tak veľká zmena, lebo my používame relatívne čistý, čistý Android a my ako Motorola aj na iných telefónoch, kde máme svoje vlastné nadstavby. Ale toto je náš prvý telefón, ktorý je pod súčasťou tohto Android One tejto platformy. No a prináša kopec zaujímavých vecí. Jedna z tých vecí je bezpečný a stále aktualizovaný software. Napríklad Google Protect je, včera mal Google veľký event, kde hovoril o svojich novinkách a spomenuli tam, že toto je najrozšírenejšie zabezpečenie na telefónoch na celom svete, čo je veľká pravda. Takže ľudia sa nemusia báť jednak pri inštalácii nových aplikácií, alebo už daných aplikácií, čo majú na telefóne. Google to neustále v pozadí skúma, pozerá, či tam nie je niečo v neporiadku. Takže to je veľká, veľká vec. Ako dlho, Marek, povedz? Ako dlho budeme mať podporu na Motorola One? Veľmi jednoducho. 3 roky budú dostávať naši zákazníci bezpečnostné aktualizácie počas 3 rokov. A tento telefón dostane 2 updaty na veľký Android. Prvý z tých updateov príde, tento telefón je dodávaný momentálne z Android 8.1. To je preto, lebo potrebovali sme zabezpečiť, aby to všetko fungovalo tak, ako má. Ale do konca tohto roku, ja si myslím, že dokonca v novembri dostanú ľudia na tento telefón Google Android 9 Pie, takže ten dojde do konca roka a garantujeme ešte jeden veľký update na tento telefón. No super. Dobre. To je v podstate, dá sa povedať, skoro doživotná aktualizácia pri dnešnom používaní telefónu. Čo akcie vaše? Ostalo to? Toto je veľká téma, lebo Android One pre veľa iných výrobcov znamená čistý Android bez nejakých nadstavieb. A u nás sme chceli zachovať tie najdôležitejšie Moto akcie a Moto display, tie nadstavby, tie najnávykovejšie veci a máme to aj v tomto telefóne. Takže ľudia sa nemusia báť, že na to, na čo sú zvyknutí, a to je zapnúť baterku, spustiť fotoaparát, všetky tieto funkcie, dokonca Moto obrazovka je aj na tomto Android One. Myslím, že to je trošku také odlíšenie sa nami, ako my používame ten Android One, takže máme tu tieto naše najpoužívanejšie. To je dobré, pretože už ste mali niektoré telefóny, na ktorých to nefungovalo a ľudia to chcú, lebo ľudia si na to zvykli. Presne tak. Ja som veľmi rád, že to tu máme, aby presne nenastal nejaký problém. Takže ak by som mal nejak zhrnúť tento telefón, pre mňa dizajnovo a tá kompaktnosť, naozaj vyzerá veľmi, veľmi prémiovo, toto je sklenený povrch. Je to používame ochranu Gorilla Glass, predu aj vzadu, takže to je niečo ešte extra. Máme tu aj vodeodolnosť, takže nejaký dáž, nejaký sneh. Nie ponorenie do vody, ale taký bežný dáždik. Takže to tu máme, čo je veľmi dobre, prichádzame samozrejme s USB-C konektorom. Podporou turbopower nabíjania. Aké? Turbopower nabíjania s 15-wattovým adaptérom priamo v balení. Takže nielen, že ten telefón relatívne vydrží na baterku, ale ho viete aj veľmi rýchlo dobiť. Čo je opäť v tejto cene, stále sa bavíme do 300-eurovej kategórie. Nie je úplne bežná záležitosť. Čo slúchadlá? Sluchatka, audio jack hľadáš? Áno, je tu. Takže nezabúdame na to, takže máme tu hore sluchadlá. Čo je možno ešte zaujímavé pre veľa ľudí, je, že SIM karta a microSD karta ako sú riešené. Takže v tomto telefóne nemáme riešenie hybridu, takže nemusí robiť človek žiadny kompromis. Takže máš normálne plnohodnotné dve SIMky plus microSD karta, napriek tomu, že to je dual telefón. Takže toto zostáva aj v tomto telefóne zachované, to čo sme priniesli v Moto G sérii. To je dobre. No a v neposlednom rade kompaktnosť, ľahkosť a ako sa drží v ruke. No super. Dobre sa drží v ruke. Vidím, že tu máte zobáčik. Je dneska taký populárny. V tejto cene prinášame 4G a 64G štandardne. Je tam Snapdragon 6-ková séria. Takže naozaj výkon nie je problém v tejto danej kategórii. Takže naozaj super. Tento telefón má všetko, čo máme. No dobre, nenapínaj nás. Povedz cenu. Cena. Takže s kým to začneme na Slovensku predávať? Potvrdené z O2 Slovensko začneme predávať tento telefón. Takže to je jeden z našich veľkých partnerov. A Telekom Slovensko začne predávať tento telefón taktiež, takže dva veľkí operátori sú tu. A tento telefón sa predáva na slovenskom trhu za 299 eur, to je jeho oficiálna cena, ale veľké prekvapenie je, veľa partnerov bude robiť rôzne promo akcie na tento telefón
a bude to v danej cene za 249 eur. Takže môžete nájsť, hľadajte takéto akcie u našich autorizovaných partnerov, čo si myslím, že je veľmi atraktívna cena. Takže čo je v dodávke? Máme kryt, samotný telefón a napájací zdroj, ktorý má turbopower nabíjanie. S 15W adaptérom. Dobre, povedz nám, čo znamená turbopower nabíjanie. Turbopower nabíjanie znamená rýchlo nabíjanie. Je to vlastnosť väčšinou vlajkových ľudí, takže túto vlastnosť rýchleho nabíjania naozaj majú telefóny 500-600 a vyššie, s vyššou cenou. No a znamená to, že stačí vám dať na nabíjanie telefón len možno na 15-20 minút a máte niekoľko hodín používania daného telefónu. Je to super rálikové, väčšinou sa telefóny nabíjajú, ja neviem, 2 hodiny, hodinu 40 minút. A tieto telefóny, naozaj hlavne tú prvú časť, do prvých 50% sa nabíjajú super rýchlo. A myslím si, že v dnešnom takom čase, ktorý žijeme v uponáhľanom, toto je úplne ideálne riešenie, dám to rýchlo do nabíjačky a som dobrý za pár minút. Obyčajne mám tu možnosť, že si to proste niekam pichnem, ale musím mať ten zdroj so sebou. Presne tak, väčšinou naozaj zvyknutý, že večer si to dám a za pár hodín sa mi nabije telefón, ale toto nie je prípad hneď našich telefónov. Okay. To je veľká vec. No dobre. Super naviko. Všetko, Marek? Myslím si, všetko. Ja sa veľmi teším na tento telefón. Je dostupný od dnes. Dneska, ako sedíme, je už tu. Dneska je 10. oktobra, takže je dostupný na Slovensku, no a veľmi sa teším, chýbalo nám niečo takéto v takomto dizajne, v takomto kompaktnom prevedení. A ako hovorím, veľa výročí s Googlem, takže naša prvá spolupráca s Googlem na Slovensku, Motorola One, je tu. No a toto bolo všetko z predstavenia Motorola One a teraz je na nás, aby sme zobrali tento telefón do redakcie a pre vás urobili podrobnú recenziu, aby ste videli, čo to naozaj dokáže tento telefón. A ideme na to. Zatiaľ sa majte pekne a dovidenia.